sa s ňou prevrátiť. Dobre, to by bolo. Teraz, čo dáme ďalšie? Vidíš? Aha, klopkačky. A dáme Eninu nohu do klopkačky. Dobre, tak čo ešte? No tak iba to namalujeme. A tak skús pretočiť, vieš, tak s kamerou, tak dookola, že akože do nás drgli, alebo čo, vieš. A čo keby sme namaľovali Eni ústa, že najprv by sme dali toto rúž, aby sme jej namaľovali ústa. Nie. A bude si také smiešne, alebo čiapku je dajme na hlavu, vieš, také chápeš. Vidíš, nedáme ju tak pod klobúk a že tu len taká hlavička iba trčať. Aha. Ha? Nie, nebudeme nič takéto. A to bude nudné video.